Kámoška, to bongo perfektne zaúčinkovalo. Píše mi. Nie zatiaľ. A možno za pohodku. Jak sa to volá, keď si vypečený objednávajú pizzu? OK. On nám návládači. Vlastne. Ema. To sú retardí chlapci. To sú tupci. Boha. Počkaj, Bráško, neobjednáme si pizzu? Volube? Nahlasím, že to je. Pizza. Jedlo. To si neviem predstaviť. No. Že by som objednával pizzu. Good idea. Zavolaj, prosím ti. Dobre. Poď na to, Bráško. Dobre, tak. Prepráčik. Úplná pohoda. Dobre vlasy má Haň, tak by som si mal dať aj ja. Na Eminema. Dobrý, prajem, vaša trhnutá pizzačka, nech sa páči. Dobrý. Jednu chce... Haló, pane. Pardon. Nedal som ho práve. Šunkovú, to som chcel. To sa Haň tak zapotil pri tom? Šunkovú. Pokus číslo 2. Nemaj stavy, Bráško. Sa zapotil pri objednávaní pice. Dobrý deň, prajem, vaša trhnutá pizzačka, nech sa páči. Dobrý. Jednu pizzu by som chcel, že šunka, kukurica a 3 čoky. Počúvaj, amatéri, však najprv si objednám pizzu a potom si švacnem niečo, nie? Nevadí, musím im to napísať, no. Musím ich poučiť. A teraz mám stres. Cigánovici, ahoj. Dobrý deň, vaša trhnutá pizzačka, nech sa páči. Dobrý. Poprosím pizzu teda, že kukurica, šunka Baranie rohy. a baranie nohy. Dobrý. Dovi. Dovi. 15. Dovi. To sú kokoti. Nice. Dal by som si pizzu, ale chlapci. Mňam. Pizza čistá. Dobre si to objednal. To má naopak? To je dobrá pizza. Oni nám donesli cheesecake. No langoš. Ježiš, prečo langoš? Čo budeme mať celý pizzu? Nepovedal si náhodou ty langoš? To Teraz sú čo? kokoti. Volaj. Čo si je? Volaj. Toto neprejde na to. Langoš. Dal by som si aj langoš, ale chlapci, fakt som hladný. No to nám je pekne vyžrať, keď si nás robí piču. Určite si nás robia srandu, lebo sme nafajčení. Dobrý deň. Prosím vás, my sme si... Čo My sme zaspal? si u vás objednali pizzu a donesli si nám cheesecake. Ako je toto možno? Langoš. Langošový cheesecake si nám donesli. Langošový cheesecake. Dobre. Dobre. Dovi. Za pohoďku máme novú. My máme doma langoš, mňam. Dobrý. Vstúpte. Ďalej. Dobrý deň, prepáčte mi za to predošlé. Čo si kokot? To mi nehovor, že to... Tú pizzu priniesol som vám tú druhú, tak teda Do náška? dúfam, že tentokrát môže byť. To čo je? Suchár? Obrovský? Ahoj, pičko. Sukár obrovský, to som ja. Zas? Kurva zas. Piči, ja sa na to môže vyjebať, ja už asi končím, ja to mám piči celé, ja som... Ja sa o tom hovorím, slajču, vtedy každý večer môžem na to pojímať, že dofám, piče skurvenej. Kamoško, je to možné, že 2 langoši nám donesli, keď sme sa objednali pizzu? Mirec sa rozčertil. A to robí. No tak poďme na to môže. Takže moc sa mi toto nechce, ale idem na to. Pozri. Tí idioti to dali iba zo zlej strany. To sú debili. Chápeš? A teraz si to iba preložíme. Áno, presne. Na túto stranu. Čau je to Maťo, dobré. dúfam, že budeš mať záchvat. Šéfko, myslím, že nie. Ahoj, dík za tebe, bro. Krása. Idioti, fakt ako... To sú debili. A ľahká prácička pred nami. To čo robí ja? Nice. Počkaj, ešte tu trošku. Nice. Blázni, ale nakoniec všetko dobré. Pička.
môže byť. Dobre to bolo. No, ja musím im poradiť. Musím im poradiť, jak sa to robí. Že najtoľko zničenej Predtým, pice. ako začne toto video. Vyzmite, to sme vedeli. Jaké zničenej pice, však to zjedli určite. Tomu neverím, že to vyhodili, kamoško. Neverím, že to vyhodili. To nebola zničená pizza. 3,23. No poď. No! Však o tom to hovorím, ty idiot! Keď to, počúvaj, to je strašné, keď má žena krásne oči a hen to vie s tým obočím urobiť. Presne. Krocán, veď o tom hovorím, bro. To ako, oni vedia jedno obočie zdvihnúť. Čo si blb? Že ja viem, ja keby som mal 4 obočia, tak 4 ich dokážem zdvihnúť. Nie po jednom, ale ja viem všetky naraz zdvihnúť. Všetky naraz, ak by som ich mal 22, že? Hej, viem to. Viem, kamoško, o čo hovoríš. Presne o toto hovorím. Oni vedia neskutočne zdvihnúť. Ježiši Kriste, to je tak super. Ja som tak strašne rád, že toto ženy dokážu robiť. Bože, ďakujem. Croissant za 2. True. Šéfo, máš pravdu. Koľko máš na Paypali? Čoho, bro? Čoho? Ja neviem. 1000 euro? 1000 by som tam mal mať, no. Asi. Možno. Znáš ju veľmi dobře, prej, takže aj zvnútra. Myšme nie. Verči nie, bro. Nepoznám ho takto. Poznám ho asi 10 rokov, možno 12. Skoro ma kvôli nej zjedol pes. Všakže, skoro ma kvôli nej zjedol pes a veľa ešte by som veci vedel rozprávať, ale radšej budem ticho. Radšej budem ticho. Serus. Santa, čau. Serus. Takže 3 km kvôli puse, hej? To neboli 3 km, bro. Ty to nevieš. Počúvaj, ty sa nevieš uvedomiť. To neboli 3 km, to boli 3 km v minus 20. V minus 20, bro. Vieš, aká bola zima? Minus 20. Vieš si to predstaviť? Minus 20 aj z 3 km. Išiel som, cupítal som si, prišiel som tam, kam som chcel, dostal som pusu na líčko, otočil som sa, išiel som naspäť 3 km v minus 20, boli asi 3 hodiny ráno a skoro ma zjedol pes po ceste naspäť. Obrovský, veľký vlčiak, čierny, hnusný, ktorý ma chcel zjesť, lebo asi, neviem, čo sa mu stalo, ale no. Jasné, kvôli puse, tuto. Kvôli puse. Pohodový večer, jasné, tuso. Čo si, vieš si predstaviť lepší večer? Ja nie, ja teda nie. Často záleží. Ten chalan, čo ti dávno volal zo Superstar, čo si mali sa stretnúť, ste sa stretli aj? Boha, teraz som o tom hovoril, bro. Zatiaľ nie, pôjdem za ním, ale zatiaľ nie. On nemohol, ja som nemohol, nevedeli sme sa dohodnúť asi 5 krát, ale určite za ním pôjdem, lebo som mu to slúbil šéfu, takže za ním určite pôjdem. Takú 18-ročnú pannu mám asi 500 metrov od domu. 18-ročnú pannu má asi 500 metrov od domu. Koľko má kilov? Lebo 18-ročná panna, chat, to čo je? To je také... To je nereálne. To je jak ja a mozog, vieš. Alebo ja a rozum. Jak nemáš 21 rokov, tak nepredajú Red Bull napríklad v Grécku. Aspoň to tak bolo, už neviem, či to tak je. Keď ešte bol Boj Mráchov v Grécku, kedy som tam pracoval, tak jemu nechceli predať Red Bull. Mal 20 rokov a nechceli mu predať Red Bull. Že nemá 21. Naozaj. Lebo v Red Bulle je najväčší kentus, čo môže existovať. Úplne. Naozaj deadlock. Naozaj. Oni to tam berú ako alkohol a v niektorých krajinách to je zakázané. Red Bull celkovo. Pretože je tam fakt bordel v tom. Úplne. A to vôbec nie je dobré pre mladých ľudí. Totálna sračka. To nie je dobré. Jako dobre, nehovorím, že som si to nedal aj ja. Jasné, dám si to aj ja. To mám raz za rok. Tu ja som tiež vypil 2 pri 24. Pri 24 som tiež vypil 2 Red Bully. Ty ja svaly? Presne, ja svaly. To je také isté prirovnanie. Ja nemám svaly. Presne tak. Presne tak. Veď chvála Bohu, tie energetiaky je, pičovina, až je, šéfo je. Nehovorím, že ja si to tiež nedám raz za čas, ale ja to tak raz za rok vypijem. No, fakt, raz za rok. Možno 2. Čo som teraz vypil tie 2 energetiaky, tak som to od nového roku som to nemal. Dal som si zatiaľ 2 za rok, no. A viac nechcem ani. Nemám prečo. Že ty a robota, prosím, to bolo škaredé. 48 kg má. Ja? Koľko dávaš na leg press? 600. Nerobím si srandu, 600 kg tam švacneme. No, s Resiakom robíme také leg pressy a 600 sme tam dali. Viac sa tam naložiť nedalo. 600 sme tam švacli, bro, ale leg press nie je ťažký. Leg press dal by si určite aj ty veľa. Na leg presse dáš veľa, aj ty, určite. To nie je až taký ťažký cvik, ale keď máš silné nohy, tak dáš veľa, naozaj. Inak včera som dopozeral Černobyl a musím povedať, že popíči film. Počkaj, film či seriál, bro? Asi seriál, či? Mne to bolo také nepríjemné dosť. Bolo mi ľúto tých ľudí, veľmi bolo ľúto tých ľudí. Čo je Les Press? Les Press? 600 gramov, flashback, ja ťa zastrelím. Kamočku, ešte, že máš ten diamant, ty prasa. Progamer seriál. Seriál, okej. A ja pozerám seriál. Teda X videos a nikdy som ho nedopozeral. Aj dnes som pozeral seriál a nedopozeral som to zás. To skôr nájdeš morskú pannu ako 18-ročnú pannu. True. Bože, to bola najväčšia pravda, čo som tu dnes prečítal. Určite áno. Skôr nájdeš normálne v Dubnickom nejakom potoku
normálne na váhu nájdeš morskú pannu, ktorá ti bude kývať, že poď sem, s trojkami, ceckami a s nádhernými modrými prenikajúcimi očami, ako pannu. Ženu. Ale možno, vieš, aj žena narodená v znamení panna. A ja som bol skoro panna. 5 dní a bol by som panna, chat. Fakt? 5 dní a bol by som narodený v znamení panna. To nedáva zmysel. Nevadí, ale som lev. Ja kvôli energiákom som mal problém so srdcom. Jasné, je to možné, šéfo, však jasné, že to pôsobí zle na srdce. Hlavne to dojebáva takéto orgány, ako je srdce a tak, vieš, nie je to fakticky dobré. A hlavne keď to pijete dlho, akože pravidelne, tak je to shit. Raz za čas, OK, to nič, ale keď to pijete pravidelne energetiaky, tak